Vítajte opäť v našej obývačke, vítajte v štúdiu televízie Košice dnes. Verím, že témou, ktorej sa budeme teraz venovať a zaujímame predovšetkým cestovateľov, ale takých tých dobrodruhov, takže možno nie takých typických cestovateľov alebo dovolenkárov, a budeme hovoriť o couchsurfingu. To s mojím prvým dnešným hosťom, Vladimírom Imrichom. Ahoj, vitaj. Ahoj, Janka. Vladko, tak skúsme možno trošku vymedziť ten pojem couchsurfing. Čo to znamená? Jedná sa o, dá sa povedať, istú sociálnu sieť, kde sa stretávajú ľudia tebe podobní, s podobnými aktivitami alebo záľubami. Ide v podstate o také neštandardné cestovanie alebo skôr neštandardný spôsob ubytovania. Tak to skúsme trošku vysvetliť našim divákom. Tak ako si povedala, couchsurfing, sociálna sieť, a vlastne doslovne by sa to dalo preložiť ako surfovanie na gauči. Čiže u niekoho na gauči, teda ľudia, ktorí sem prichádzajú, surfujú u mňa na gauči. A to je celý ten pojem vlastne, že prídeš, zaregistruješ sa a snažíš sa požiadať niekoho v tej destinácii, do ktorej smeruješ, aby ťa prijal, a ty vlastne takýmto spôsobom jednak spoznávaš ľudí z miestne špeciality ti ukážu, a v podstate on ti potom aj robí takého miestneho, ako by som to nazval, sprievodcu. A čo tak človeka vedie k tomu, že chce byť tým, povedzme, že coach surferom, že chce prijímať cudzích ľudí alebo sa chce v úvodzovkách nasačkovať k cudzím ľuďom? Tak mňa primelo k tomu to, že som vlastne chcel podobne cestovať. Keď chceš cestovať do nejakej krajiny, ktorá je, povedzme, na západe a je dosť drahá, ak tam chceš zostať dlhší čas a mal by si platiť hotely, tak na to by si musel zarábať 2, 3, 4 roky, takže to je trošku tak nepríjemné, tak snažíš sa ušetriť, tak sa tam registruješ a zistíš, že to je celkom zaujímavá spoločnosť ľudí, a nie len, že ty máš možnosť ušetriť, ale máš možnosť spoznať kopec ľudí, ktorí sú zaujímaví, majú podobné záľuby ako ty, a skrátka vieš si obzvláštniť takú každodennú rutinu aj doma. Ako sa to začalo u teba? Kedy si sa stal coach surferom, alebo ako vôbec vznikol tento nápad, že zaregistrujem sa a budem takto cestovať alebo budem takto prijímať ľudí u seba doma? Začalo to niekedy na jar 2015, keď som sa rozhodol, že chcem ísť do Nórska na nejaký mesiac. A v podstate Nórsko je jedna z najdrahších krajín vo svete, takže nepripadalo do úvahy nejak rozmýšľať nad hotelom. Hľadal som rôzne iné možnosti a jeden z kamarátov mi práve povedal, že je tu nejaká sociálna sieť, kde sa zaregistruješ a môžeš prespávať u ľudí, ktorí tam sú zaregistrovaní tiež, takže to bol taký môj začiatok. Tak si sa zaregistroval, čo si tam vlastne potreboval uviezť, alebo ako to chodí, hej? Ak sa teda niekto rozhodne, že sa chce stať coach surferom, alebo naopak chce niekam vycestovať a niekam sa ubytovať? Tak závisí to od teba, čo všetko tam chceš uviesť, ale pravidlom je, že čím viac toho uvedieš, tým lepšie sú tvoje šance, že nájdeš niekoho, alebo niekto ťa ubytuje, kto má podobné záľuby. Čiže hlavne sa tam snažíš uviesť niečo o sebe, tak vo všeobecnosti. Vek je povinný, viac menej. Potom následne musíš, alebo mal by si uviesť svoje záľuby, čo ťa baví, akú hudbu počúvaš, aké aktivity robíš voľnočasové a tak ďalej. Skrátka, čo najviac o sebe, a tým pádom ľudia vedia nájsť to spoločné, ktoré potom na to nadviažú pri tom prvom kontakte, keby nevedeli, že čo a ako. Tak. Vladko, a ty tomu všetkému veríš, čo tam ľudia napíšu, vieš, ako tak ja neviem, niekto ti tam nenapíše, že ja neviem, medzi moje záľuby patrí, ja neviem, že rád si vo voľnom čase šúcham nohy osadrokartom a hrám sa s kyselinou a oblievam ňou ľudí alebo podobne. Nemal si nikdy nejaké také akože pocity, že bovie, že čo sú tí ľudia zač, čo sú na tej sociálnej sieti? Svet je zlý, horory nejaké sleduješ? Samozrejme, no ale tak hlavne keď začneš, máš také tie obavy, že ako to bude, ale tak ja som si jednoznačne povedal, že OK, tak keď začnem, asi začnem s ľuďmi, ktorí sú už
overení, ktorí majú to niečo už za sebou na tej stránke, majú tam referencie od iných užívateľov, ktorí s nimi boli a skrátka vieš, do čoho približne ide. Že tam Možno je to skupina nejaká organizovaná. To by bol problém, ale kto by si dal takú námahu? Ľahšie je prepadnúť ma na ulici ako takto, čiže nevidím v tom nejaký hĺbší zmysel, aby tam ľudia klamali, takže keď tam sú už dlho registrovaní, majú tam množstvo referencií, tak je to pre mňa je to úplne bezpečné. Jasné. Ale keď si ty teda začínal, tak o tebe tam referencie neboli. Tak ako je možné, že možno tebe niekto dal šancu, že bol si taký sympatický, myslíš, na tej fotografii, alebo ako ty si upútal a presvedčil o tom, že ty si ten vhodný hosť? No, ešte mi nikto nepovedal, že som sympatický a takto. To mi ešte nepovedal nikto z hostí, ale samozrejme každý chcel prísť do Košic a v Košiciach tiež to niekto musel robiť, takže spoľahol som sa na to, že ak dám možnosť, že príjmam hostí, nielen chcem byť ubytovávaný, ale že ich aj príjmam, tak niekto využije tú šancu a príde do Košic práve ku mne a takýmto spôsobom sa odpichnem od toho dna a idem vyššie. Takže... Že ty nie si ten držgroš, ktorý chce len využívať presne, pohostinnosť jasné, tých druhých couchsurferov, ale že aj ty si teda ochotný niekoho privítať, ubytovať, postarať sa. No a skús mi možno opísať to takéto prvé stretnutie alebo tú prvú skúsenosť. Tá sa spája s Norskom práve? Nie. To bol starší pán, okolo medzi 45-50 rokov, už si to nepamätám presne. Keď nás teraz nejakí 40-tnici sledujú, tak sa musia potešiť, že starší pán. Pozdravujeme starších pánov po 40-ke. Tak on bol z Fínska a žije vo Vietname. A prišiel do Košíc, no a našiel si ma tam, tak ma požiadal a samozrejme som neváhal, prvá skúsenosť, tak samozrejme trošku nervozita a také tie veci. Ako na rande, nie? Že teraz čo sa rozprávať. Presne, ako to bude. Dočítal som sa v jeho profile, že je to vegán, tak a to bola moja prvá skúsenosť s vegánom. Chladnička plná mesa, nie? Tak, nejak približne, áno. Čiže, a keď nie je meso, tak nejaké vajíčka, mliečne výrobky, to bolo toho plné. Naozaj som nevedel, ako čo budeme jesť a takto. Takže... A ako to dopadlo? No, bolo to zaujímavé. Hneď som ho spoznal, pretože bol tak vyčnieval z radu, skrátka už aj na stanici vlakovej, keď som po neho prišiel. Čo to znamená vyčnievať z radu? Vyčnievať z radu znamená, že vystúpiš s vozíkom, na ktorom máš ruksak, pretože máš takú veľkú batožinu, pretože cestuješ možno pol roka, takže to znamenalo to vyčnievanie z radu, čiže hneď som mu vedel pomôcť s tým ruksakom a šli sme do obchodu a snažili sme sa kúpiť niečo vegánske. Ja som sa snažil prekladať všetky tie ingrediencie do angličtiny, čo bolo úplne niečo nové a ťažké. Ale nakoniec sme to zvládli, mali sme naozaj vegánsku večeru a bolo to chutné, obaja sme sa najedli. Takto. Takže všetko dobre dopadlo. Ešte mi povedz, čo ty si precestoval v rámci toho couchsurfingu, kde si bol? Ja som precestoval vlastne Nórsko. Juhozápadnú časť, tie fjordy a potom ďalej vyššie trošku na sever. A späť potom do Osla, takže... A dobre to dopadlo? Dobre sa o teba postarali? Dali ti nájsť nejakého soba, alebo čo? Áno, určite postarali sa o mňa výborne, dokonca veci, ktoré som si nemohol vziať so sebou ako výbavu do lietadla, pretože to je zakázané. Tak úplnou náhodou som potom zistil u toho couchsurfera, že on tam má práve množstvo takých vecí, pretože ostatní couchsurferi to nemôžu zase zobrať do lietadla, tak to tam nechali, takže som aj ušetril vlastne na výbave, čo bolo super v podstate. Fakt, takže môžeme to uzavrieť tak, že všetkými 10 odporúčaš couchsurfing a že sa nie je čoho bať. Plus, určite, minus, ak si teda overíme tých hostiteľov. Moje skúsenosti hovoria, že všetkými 10. Super. Ďakujem ti veľmi pekne, že si bol môjim dnešným hostom. Ja si myslím, že o tejto téme by sa dalo rozprávať ďaleko dlhšie, tak snáď niekedy na budúce. Bolo to veľmi zaujímavé. Držím ti palce a dúfam, že tam teda niekedy prídeš porozprávať o svojich ďalších cestovateľských zážitkoch, možno aj s vegánmi a tak ďalej. Ďakujem. Všetko dobré, ahoj. Ahoj.